Sám vyniesol naše hriechy na svojom tele, na drevo, aby sme zomreli hriechu a žili pre spravodlivosť. Jeho rany vás uzdravili. Sám vyniesol naše hriechy na svojom tele, na drevo, aby sme zomreli hriechu a žili pre spravodlivosť. Jeho rany vás uzdravili. Výklad tohto citátu z z reaktívneho stavu alebo z duality, ak to vidí ten autor, je, že Kristus zobral za nás na kríži, pritom je to Boží syn a mal tú moc to inak spraviť, ale sa proste obetoval za nás a bez nejakého odporu to prijal. To je teda to vykúpenie, že zomreli hriechy a žili pre spravodlivosť. A jeho rany vás uzdravili. Keď ideme do Advaity, teda do vnútorného priestoru, sám vyniesol naše hriechy na svojom tele na drevo, aby sme zomreli hriechu a žili pre spravodlivosť. Ježiš, to je 8. čakra, a to znamená, že ten zdroj, biele svetlo, teda ide do prvej čakry a energiu necháme vystúpať z prvej do 7. čakry, teda prepojíme sem s nebom. A ďalej energia prejde zo 7. do 8. čakry, teda bránou, kde prejde len jedno. Tu máme zvedomené, že sme jedno s Ježišom, s Otcom aj s priestorom. Teda, že sme súčasťou celku, ktorý nás presahuje. A zároveň na 6. čakre mám zvedomnené, že je skutočné, trvalé, pravdivé. A vlastne zvedomením si, že je skutočné, trvalé, pravdivé, nechám zomrieť hriechy a žijem pre spravodlivosť. Žiť pre spravodlivosť, spravodlivé je to, čo je dobré. Teda, že nič nenamieta vo mne, ani mimo mňa, a je to v súlade s najvyšším dobrom celku, ktorého som súčasťou. Teda, že konám pre celok, nie sám pre seba sebecky. A keď už viem, čo je trvalé, Konám pre celok, ktorého som súčasťou. Teda súčasne pre seba, súčasne pre celok. áno, a Nie je pre tam každú nič. jeho To, čo časť. je pre celok, je aj pre mňa. To, čo je pre mňa, je aj pre celok, keďže som celok a jeho časť. Áno. To je aj tu. Potom zomrieť tie hriechy, keď viem, čo je trvalé, tak zomrú hriechy už. Viem, že hriech je niečo dočasné, čo má začiatok, koniec. Že je to ilúzia. Niečo oddelené, neúplné. Oddelené. Nie Áno, je súčasťou celku. Nevníma sa ako celok, ale je ako jeho časť. To je hriech. Čo sa s áno. tým hriechom stane, keď zomrie? Kam sa vráti? Tá Do burina svetla do svetla. sa Rozplynie sa. integruje. Rozplynie sa čo? Tieň. Ilúzia, ilúzia, blúd Mhm. oddelenosti. To sa rozplynie. A tým vstupuje do celistvosti, úplnosti naplnenia. Advaity. Rany nás uzdravili. Čo sú rany?
Rany to sú tie pukliny vo váze. Presne tak. Praskliny na váze. To sú vlastne tie časti oddelené a teraz je tam svetlo, sú integrované. Či tá skúsenosť, ktorou sme prešli bolesti, priniesla uzdravenie, Posilnenie. priniesla tú novú hodnotu. Áno. Ten zlatý šev, ktorým sa tá rana zacelila, tá jazva tam zostala, ale už nie je tam bolesť. Je emočná bolesť je uvoľnená. Prečo dôjde k uvoľneniu emočnej bolesti? Lebo čo urobíme s bolesťou? Bolesť je Príjme, emócia. Čo s ňou urobíme? S tou emočnou vlnou. príjmeme a sa to rozpustí. Necháme ju plynúť, nezadržíme ju. Keď zadržíš tú vlnu, čo sa stane s ňou? No zatlačím ju. Zväčší sa. Keď ju podržíš tú vlnu, tak ona bude sa Áno, dvíhať áno. tú bariéru cez ten múr, ktorý si tam Hej, postavil, sa bude snažiť dostať na druhú stranu toho múra. Čiže čo bude sa zbierať tá energia, hej, zbierať, až tvoríš 30-metrovú vlnu a tá potom prevalí ten múr. hej. Čiže čím viac na ňu tlačíš, čím väčší strach máš pustiť tú emóciu, tým silnejšia je. Čím väčší je tvoj odpor, tým silnejší je tlak. Prišiel mi obraz uzavretej nádoby, že tam je tá emócia, tlačím na ňu, až praskne a Ak už to... nemáš síl tlačiť, to je moment smrti, vtedy už sa opúšťame, lebo už nemáme silu Mhm. a vtedy buď praskne, alebo sa prevalí cez tú nádobu ten tlak, tá energia. To je A to je tragická vtedy, nie, a to je vtedy, keď vznikajú nejaké strata vedomia. depresie. A, A vnímame to ako chybu, ako zlyhanie. Transformačná zmena v ďalšom fraktáli je na vyššej frekvencii, to vnímaš ako otvorenie brány. Otvorí stavidlá, aby tá voda vytiekla. Keď to je riadená deštrukcia, riadene vypúšťaš tú nádrž, tak čo sa stane? je Keď to ju bezpečné. vypúšťaš pekne pomaličky, bude tá voda vytekať, tam môže poháňať elektráreň, vyrábať ešte elektriku Áno, a keď to otvoríš, narastie stavidla, katastrofa. tak zaleje, No, zatopí tam celú áno, dolinu. no, veľká vlna, no, že to Teraz si neustojí. to predstav asociatívne ďalší fraktár na emočnej úrovni, keď si dlho zadržiaval nejakú energiu a teraz sa otvoríš jej vedome, čo sa udeje na druhej čakre. No, príde radosť. Príde radosť. A keď príde taká veľká radosť, až taká extáza radosti, čo to znamená? Na energetickej Hej. úrovni, to čo znamená? Že tam bolo málo energie a zrazu tam je jej príliš veľa. Že Mhm. tam ten huronský hlasný smiech. Áno. Ako prišiel mi ten pocit, že to je úplne taký som až To na v marihuane extáze. uvoľníš Áno, veľmi intenzívne, čo tam nastane. Už ti je smiešné úplne všetko. A áno, potom máš hej. z toho brušnú svalovicu. Že už pomaly ani nevníma, že som tu. Si človek uletí. Čiže to je dôsledok tej zadržiavanej energie predtým. Čiže prudké uvoľnenie energie. Prudká hlasná radosť. Znamená, že sme niečo držali a pustili sme to, ale pustili sme to prudko. Hm. Aký to bude mať dôsledok? Takýto prudký, prudký výboj energie, prudké pustenie emócie. Prichádza mi, že deštrukčný. Ľudia, ktorí majú taký ten vzorec, že veľmi rýchlo si nájdú podobných aj v skupinkách a potom stále také výboje, také sa rehocú a nevieš na čo, ale všetci to počujú. Zažili ste to niekedy? A možno ste boli Áno. také vy. Hej. A akú máte skúsenosť, že potom čo sa vám deje v živote?
že aj ten druhý, Hojdačka, presne Magduška, áno, hojdačka nastane. Čiže taká tá bipolarita, áno, maniodepresia, áno, manická fáza a depresívna fáza. Tam si manický, všetko je zrazu gombička, všetko je ľahké, veľká radosť a potom to kývadlo sa vykývne a potom príde down, pád. mhm. A takto potom lietaš. Prečo? Lebo práko pracuje s tou energiou. No buď úplne, mňa sa Se týka, že ale, zadržiavaš, čo nechceš a potom to pustíš. Buď cez nejakú, dá si nejaké hrybiky, alebo dá si nejakú látku. Alkohol napríklad tiež, nie? Však sa popije trošku alkoholu a hneď je. Všetci to počujú, že sa oslavuje. Alebo Maríšku si praskneš a potom sa rehoceš, že z toho je naozaj svalovica na bruchu na druhý deň. Ale potom máme aj ďalšiu úroveň, nepotrebuješ nič zvonka, že čo ti prináša takú radosť, ktorú počuť. Ešte hlučná radosť. Keď naberáš energiu nejakým spôsobom, napríklad, to je otázka? áno, to je otázka, povedzte príklad. Či viete taký, že to prichádza znútra, ale je to hlasná radosť. Vidno to na tebe, si v takej extáze radosti. Že ti prichádza v tej chvíli viac energie, svietiš, žiariš, tam to uvoľňovanie energie z jadra je intenzívne. Napríklad, napríklad. Alebo robíš nejakú činnosť, ktorá sa veľmi, veľmi inšpiruje. A máš toho takú radosť, že máš chuť sa smiať nahlas. Aj sa smeješ. Alebo nový nápad, nová inšpirácia. No, niečo vytvoríš. Niečo objavíš, vytvoríš, dostaneš uznanie. Proste to je ten moment takej radosti. Pozor, tu nerozprávame o tom, či to je dobré alebo zlé. Opisujeme to. Nič nie je ani dobré, ani zlé, ani žiadny z tých príkladov, ktorý som povedal. Má dôsledky. Aký bude dôsledok napríklad tohto? Si závislý na čom? Aby si mohol niečo vytvoriť, aby si mohol niečo sa naučiť. Čo potrebuješ mať? Nejaký nosič. Fyzické telo. Nie si závislý v tej chvíli na niekom, ale minimálne na tom, čo robíš. Keď to dokážeš mať radosť sám, ale väčšinou tam prichádza, čo potrebuje sa o to podeliť. Niekomu to ukázať, niekomu sa pochváliť, že potrebuješ aj tú ďalšiu energiu, uznanie, hodnoty. To, čo si vytvoril, je krásne. To vidia aj iní, nie len ty. Keď máš pochybnosti, tak to potrebuje zvonka ešte počuť. Čiže máš tam závislosť na tele. To je ľudská úroveň. Pre človeka veľmi prirodzená. To je človek. A o frekvenciu vyššie aniel ako to má. Atma Dípa Báva. Buď sám sebe svetlom. Čiže čo je zdrojom jeho energie? Že je zdrojom sebe samému. No. Že rozpoznal, že zdroj a on nie sú dva. Advaita. Čiže Advaitik zažíva akú radosť. Potrebuje ju ozvučiť. Má cez čo? Má hlasivky? Nemá. Má energetické hlasivky, ale nie fyzické. A tak aká je jeho radosť? Tichá radosť. A tá prevyšuje tú hlučnú radosť. Nám z ľudského pohľadu sa javí, že tá tichá radosť je menej ako tá prejavená. Z ľudského pohľadu to tak je, lebo tá tichá radosť, nemáme ju zažitú. Takže nám sa zdá byť menej. Len je to presne opačne. Tichá radosť v sebe obsahuje, je hlučná radosť, počuteľná radosť, prejavená radosť je súčasťou tej tichej. Len jedna časť. A tá tichá ju presahuje. Frekvenčne. A preto nás vyslobodzuje. Keď dosiahneme tú frekvenciu, tak dosiahneme emočnú stabilitu. To je to, čo v joge sa učia žiaci, že žiť tak,
aby, jogíni, aby si zostal vo svojom strede, či ťa niekto chváli, alebo ťa haní. Že ťa nedostane dole, keď ti niekto haní a nenafúkne ťa, keď ťa niekto chváli. Zostaneš ukotvený v tej diagonálnej osi. Lebo máš tri osy zvedomnené. Horizont, vertikála aj diagonála. A ty si v strede. Keď máme takto tri osy, čoho je to základ? Geometrický. Kríž zo všetkých strán. Aj zo spodu, aj z hora, aj z boku, odkiaľkoľvek pozrieš, vidíš kríž. A teda hviezda. Aká hviezda? V fyzickom tele. Má to také meno presné. Davidová hviezda, teda naša Merkaba, energetické telo, ktoré rotuje. Tie dva póly, to póly energie, energetická úroveň rotujú a čím rýchlejšie rotujú, mužský ženský princíp, tým viac svetla príjmaš a viac svetla vyžaruješ. A to vyžarovanie vydáva zvuk. Prejavuje sa v hmote, v tých nízkych frekvenciách hmoty ako, ktorý zvuk to je. Z tých 7, čo sme spievali, sme nalaďovali čakry, AUM, trojjediný Šiva, v troch svetoch prebýva. A, U a M svet. A je stvorenie, U je trvanie a M je nekonečnosť. Koniec je v nekonečne. Keď to zaspievate AUM, ako hlboký máš dých, tak dlho bude M. A to M ide do nekonečna. To je ako keď urobíš nejaký čin, manifestuješ pohyb alebo zvuk, tak si vytvoril emočnú vlnu. Vyslal si energiu. Emócia je vysielaná energia, odovzdávanie energie. Ako veľkú vlnu vytvoríš, tak veľké vlny budú na tej hladine oceánu. Keď sú príliš veľké, keď je to extatická radosť, či hnevu, alebo radosti, tak čo to môže urobiť? Čo? No. Tsunami. Čiže keď tam bude nejaká loďka, môže ju prevrátiť. To sú potom nevedomé ubliženia. Vytvoril si nejakú vlnu. Napríklad, prečo Japonci v dopravných prostriedok sa nerozprávajú, nesmejú, neprejavujú emócie, nič, ticho. Maune sú. Prečo? Aby ani nevedome niekomu neublížili. Napríklad, niekomu práve niekto zomrel a on by sa tam chichotal. Ale on to nevie, že niekomu zomrel. Ale vedome sa umenší, vzdá možnosti prejavovať takú radosť, aby ani nevedome neublížil niekomu. Lebo keď len sa modlí za to, aby si vedome nikomu neubližoval, tak možno vedome nie, ale tie ublíženia nevedome tam môžu nastať. Ale keď už máš zámer ani nevedome neubližovať, tak prispôsobí svoje správanie tam, kde by si mohol, kde si súčasťou niekoho iného. Keď si sám, tak vieš, že nikomu neublížiš ničím. Ale keď si s niekým, tak prispôsobuješ svoje správanie tomu, že mohol by si vytvoriť takú frekvenčnú vlnu, ktorá by sa mohla niekoho, kto nie je pripravený na takú vlnu. Keď si na mori a si pripravený, tak môžu prísť aj veľké vlny a zdvihnú ťa a tá pohojda ťa a pekne ťa položí. Ale keď si tvrdý, čo sa stane s tebou, keď prichádza taká vlna? Boli ste niekedy pri mori? Teraz sme to naposledy veľmi silne mohli zažívať, keď sme boli v Indii, v Goji. Tam prichodili také vlny. Ako sme to tam mali? Kto ste boli teraz so mnou? Preplieska ťa. Tak ťa dole zlomí tá vlna. Ťa hodí, tak to ťa treskne. Ak sa jej neodovzdáš. A potom, ak si vytvoril tú vlnu, tak si ublížil. Či sa ti to páči, alebo nepáči, alebo chceš, alebo nechceš. A tie vlny idú do nekonečna. V hraničnom svete sa tá vlna vybije tam, kde vypleskne na breh. Keď je menšia, neurobí nič, posunie piesok. Keď je veľká, tak povála všetky domy a pozabíja ľudí, ktorí sú tam. To je zodpovednosť za to, čo vytvárame. A človeka robí anielom to,
že sa dokáže vedome vzdať, pustiť možnosti, ktorými by ubližoval. Vytváral vlny deštrukcie. To je taký ten minimalizmus v živote, že ti stačí vlastne pre ten základný život. Ak máš tichú radosť, tak nepotrebuješ príliš veľa mať okolo seba. Ak zdrojom tvojej radosti je to, že niečo máš, tak potrebuješ stále naplňať, stále niečo zbierať, mať. To je potom zdroj radosti. Čím je to dočasnejšie, tým kratší je ten interval, kým ti to tú radosť spôsobuje. A potom máš hlad po ďalšom a všetku činnosť venuješ tomu, aby si naplňal tú potrebu prísunu energie cez radosť. Radosť je ten symptóm, že energia prichádza. Čím je hlučnejšia, tým väčší bol predtým tlak zadržiavania. Väčší bol múr, ktorým si bol zahradený, alebo si zahradený. Otvára stavidlá, naraz ich rýchlo otvoríš, netrpezlivo, zaleje. Bude veľká extatická radosť, milujeme to. Ľudia v piatok socializácia, tak idú a už tam sa proste organizujú akcie. Prečo sa to robí? Lebo po tom týždni únavy potrebuje intenzívne dobiť energiu, doplniť si ju. Ale tým, že je tak intenzívna, tak je to kývadlo a to potom prinesie rovnako intenzívnu prázdnotu. Ako intenzívne a rýchlo naplňaš, tak intenzívne vyprázdňuješ. To kývadlo lieta. A toto kývadlo emočné je treba si vedieť, uvedomiť, že takto to je a potom robíte autokorektúru, nie preto, lebo by to bolo zlé, ale preto, lebo ako to chcem mať. Ak to chcem mať takto, je to v poriadku. Nech sa páči. Aj s dôsledkami. Problém je to, že keď povieme si, áno, je to v poriadku, ale prídu dôsledky a potom príde jaj Bože. Jojkanie. A to už je navyše. Ak si to tak chcel, tak nejajkaj. Unes to dôstojne. Tam je ten aspekt dôstojnosti. A keď si dostaneš tie dôstojné rodine, môže sa z toho učiť. A tam ti príde energia. To zrazu malo zmysel. Ale jojkáš, tak si v odpore. Sice si sial, ale nechceš žať. Ak sa učíme zo skúsenosti, tak jeho rany nás uzdravili. Potom tie švy na tej polepenej váze budú to, čo si pamätáme, tú skúsenosť. Už nebude tam emočná bolesť, lebo vlna prešla, ale zostala skúsenosť. Skúsenosť je múdrosť. A preto sa modlíme za to, aby sme nezabudli. Čiže cieľom odpustenia nie je zabudnúť. Cieľom odpustenia je pustiť tú vlnu, aby som teda uvoľniť tlak. Múdrosť je, že otvárame tie dvierka tak, aby tá voda pretekala plynulé, tichuško, neustále. To je Višnov udržiavateľ. Tie stavidlá nastaví tak, aby sa nazbieral dostatok vody, vždy bola nádrž plná, ale neustále z nej pomaličky vytekalo. Tu mi ešte prichádza, že keď si zdieľame tie jednotlivé skúsenosti, takže nám to stačí vidieť u druhých a nepotrebujeme to sami zažívať, že sa poučíme. To znamená, že si schopný sa učiť mentálne. Máš mentálnu kapacitu porozumenia. To už je vysoká úroveň svetla. Si otvorený učiť sa. Nevnímaš učenie, keď sa deti nechcú učiť napríklad, majú odpor voči učeniu, ale tam je strach. Majú strach toho, čo sa naučia. Alebo majú strach, že strácajú tým čas, že by chceli robiť niečo iné. Zabávať sa napríklad. Lebo zábava je okamžitý zdroj energie. To učenie ešte neprináša hneď, to musí dozrieť ako ovoc. Keď nemám dosť svetla a energie, nemám trpezlivosť vyčkať, kým dozrejú.
V Lani som mal 18 hurmikák na mojom strome, prvýkrát zarodil. Toho roku ich má vyše 100. A boli také takmer ešte len také jemne žlté, ešte minulý 2 týždne dozadu. A teraz, jak bolo to teplo, naozaj skoro 20 stupňov bolo, aj u nás slnko svietilo, krásne bolo, teraz taká biele to nastalo, tak úplne sa pohli. Ale som pozeral, že no nie je jasné, že či dozrejú. A to mi niekde vyskočil na mňa taký, že návod, ako urýchliť aj dozrievanie. Nie, Jakub by to napísal. Jakub sa ma pýtal, lebo videl to, zdieľal som to, že koľko, aká úroda na nich. A napísal, že keď chcete, aby hurmy dozreli pekne a stihli to dozretie, takže do sáčku a pridať k ním 2-3 jablčka. Keď najmä domáce, také už zrelé. Že behom 2-3 dní budú zrelé, mäkké, také, ako majú byť. Som rozmýšľal, že ako tých 100 hurmy, keď budú dozrievať, to bude trvalo ešte mesiac, oni potom pokazia, znijú. To pomalým dozrievaním nezúžitkuješ. 300 jablok. Dobre. Máme to papierového sáčku. Do igelitu. Do igelitu. Aj keď kúpite hurmy, teraz ich už je sezóna. Už ich predávajú, sú zelené, nezrelé sú, čo kúpite. V Tesku ich majú aj v tomto v Lidli. Ale sú veľmi, obsahujú obrovské množstvo minerálov a vitamínov, veľmi zdravé. Ale treba ich dať do sáčku, pár jablčok k tomu, ale nie, tie zavoskované. A dozrejú. Oni musia byť ako maslo, keď sú zrelé. Ako puding skoro, keď to ješ. Máte niekedy dozreli tak? Áno. Som ich mal v Lani, bolo ich len 18, keď som ich dal na krb, poukladal a tam dozreli. Takže nie na strom, ale vždy. A veľmi dobre je ich aj na špagát. Keď zavesíš špagát a uzlíky urobíš na stopky, tak to ich povešiaš a necháš visieť. A tak pekne dozrejú. Som si predstavila tých 100 na špagátikov. Víte? Taká je jak nevesta. Ešte to taký mladý stromček, ale ovešaná, ale veľmi dôstojne to drží. Aj na tých tenkých konárikoch, koľko ich tam je, pekne to drží. Dobre, ďakujem priateľia.